Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách, ale v prvom rade vám chcem zapriať šťastný Silvester. Oslavte to poriadne, oslavte to ale hlavne teda s rozumom a nech sa vám nič nestane a ste zdraví na zajtra, keďže v tomto markete musíme byť stále aktívni, keďže Bitcoin nikdy nespí. Dobre, dúfam, že celkovo ukončujeme tento rok zaujímavo alebo teda dobre. Čo sa týka portfólií, nemusíte to brať tak, alebo stále sa netreba pozerať na tú dolárovú hodnotu, hlavne teda keď sa pozeráte na dlhodobú investíciu, čiže možno, čo sa týka portfólia, ste niektorí v mínuse alebo v červenčích číslach, ale dúfam, aj tak dúfam, že tento rok 2021 vám priniesol niečo pozitívne. Minimálne skrz toho, že ste sa niečo mohli naučiť, minimálne skrz toho, že ste si utvorili nejakú svoju stratégiu, alebo zistili, že to investovanie možno nie je pre vás, možno je pre vás, možno ste sa niečo naučili a dúfajme, že budeme sa učiť každým rokom. Stále viac a viac budeme zberať skúsenosti na to, aby sme vyšperkovali svoje portfólio a celkovo aj tú trading stratégiu, ktorú určite treba mať pripravenú. Dobre, poďme teda rovno na video. Toto by malo byť posledné video pre dnešok. Uploadnuté video pre dnešok už mám pripravené, alebo chcem pripraviť ešte ďalšie dve videá na zajtra. Uvidíme. Zajtra by nemal byť livestream. Livestream by mal byť až 2. niekedy medzi 8. a 9. čiže príďte na novoročný livestream, ktorý nebude na nový rok prvý deň, ale druhý deň. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 2,3 bilióna dolárov, BTC dominancia 38,2%, tá dominancia sa vôbec skoro nemení. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Flux Share, to ani neviem, že čo to je, ale strieľa to dosť brutálne smerom hore, aspoň teda ešte len to vošlo do tohto daného marketu. Convex Finance, Cosmos, ARV token, alebo teda ARV spell token a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme IOTA, Olympus, Kadena, Tetanet, Network, Polkadot a tak ďalej a tak ďalej. Čo nám robí Bitcoin je, že Bitcoin nám vyklesáva prakticky. Ideme, presne sme otestovali, alebo teda nie úplne presne, ale otestovali sme tie hodnoty 21. Ja som dúfal, že pôjdeme otestovať až tú vrchnú hodnotu na daily charte, kež tá hodnota na daily charte 21 bola na 49 000. Nedošli sme tam, prakticky sme hitli tú 12 hodinovku a stále sa ukazuje, že tá 12 hodinovka, čo sa týka investovania, je trošičku viac. Dá sa na ňu trošička viac spoľahnúť, čo sa dlhodobejšieho alebo väčšieho timeframeu týka. Čiže zatiaľ tu máme odmietnutie Bitcoin už aj na 12 hodinovke. Na daily charte bol stále negatívny, na 12 hodinovke tu bola možnosť, práve táto možnosť, kedy by sme sa naspäť dostali do bullish teritória, ale prakticky sme boli odmietnutí a sme plne vo vyklesávaní, čiže nový rok nevyzerá, alebo teda Silvester nevyzerá príliš najpríjemnejšie, čo sa týka price action, a to minimálne skrz toho, že RSI zo Stochastic RSI už sú otočení smerom dole v bearish teritoriu, takisto aj VT Cross došiel dole a mal tu dokonca aj odmietnutia a nasleduje, alebo teda napreduje stále dole. Medvede a bici boli odmietnutí, čiže tí nedokázali vojsť výstelkom hore, čiže to je taká nie najpríjemnejšia správa, plus celkovo ten sentiment alebo to ADX. Toto je ináš dobrá správa, pretože by sme nemali vyklesať do nejakých úplných šialených hodnot, ale ADX sa nám stáča naspäť dole, je zatiaľ teda na hodnote 15 bodov s tým, že je vo vyklesávaní, čo je dobré skrz toho, že je to pod kontrolou medveďov, čiže dúfam, že teda tá 45 tisícka nám stále udrží. Čo sa týka toho teraz ďalšieho vyklesávania, ak je niekto, alebo teda nastúpil niekto na nejaký short, tak sa teda pozerať na prvý odpredaj na hodnote zhruba nejakých 45 250 dolárov, po prípade 45 350 dolárov, skrz toho, že stále tu môžete si všimnúť tú rezistenčnú hodnotu, predchádzajúcu rezistenčnú hodnotu, ktorá je teraz supportová hodnota. Čiže dúfajme, že sa stále budeme držať v týchto daných rovinách a ešte ďalšie také hopium, ktoré dúfam, že nastane, že by sme mohli otestovať tú 45 000 a následne nejako stúpať a otestovať práve túto hodnotu, aby sme si z tohto daného kanálu, ktorý sme mali predtým, hej, tá červená zóna, aby sme teraz prešli do prakticky tohto kanálu medzi hodnotami tých 45 000 dolárov až tá 50 000. Čiže trošku sa ešte teda poplazíme na týchto daných hodnotách. Myslím si, že vôbec žiadna katastrofa, čo sa Bitcoinu týka. Stále je to celkovo OK. 2 dní nám ostáva na to, aby sme uzatvorili túto sviečku. Uzatvorením tejto sviečky, ak na týždňovej sviečke, čiže o 2 dní 7 hodín, ak budeme mať, ak nespadneme nižšie než na hodnote 46 500 dolárov a udržíme si práve tieto dané hodnoty,
budeme mať potvrdené lows skrz toho, že to už budú 3 sviečky a 3 hodnoty, 3 stále hodnoty, čiže táto aj napriek tomu, že by bola červená, tak aj napriek tomu by nám potvrdila low. Čiže zatiaľ teda stále oči na tej 43 300 a teda aj na tom poslednom supporte, ktorý tu máme, ktorý nás prakticky môže udržať od toho, aby sme vošli do nejakého bearish cyklu na weekly charte, a to je presne tá hodnota 55. Tam sedíme teraz na hodnote 43 940 dolárov. Čiže určite nechceme prekonať túto danú hodnotu úplne najideálnejšie. Myslím si, že taký ďalší progres Bitcoinu by nastal až po prelomení na weekly hodnote alebo na weekly charte po prelomení hodnoty 51 180 dolárov. Čiže takéto vyhliadky sú na Bitcoin. Zatiaľ teda weekly ešte nie je bearish, ešte stále nie je bearish skrz toho, že tie indikátory sa stále držia v bullish teritoriu, aj keď sú zobrazené alebo teda nasmerované smerom dole, ale VT Cross sa stále ešte nejakým zázrakom drží nad hodnotou tej bearish zóny. Zatiaľ teda plne vo vyklesávaní aj bici, aj medvede. To je dobrá správa skrz toho, že tie supportové hodnoty môžu sa udržať, keď to takto ostane, pokiaľ sa nenasmerujú medvede smerom hore. Čiže weekly je stále ešte nie negatívny, ale nie ani príliš najpozitívnejší. Čiže skôr taký neutrál. Daily je negatívny skrz toho, že sa udržíme stále v bearish zóne. Takisto 12-hodinovka sa už dostala do bearish zóny. 4-hodinovka, deto to isté. Prakticky tu na 4-hodinovke ešte len sa chytajú príležitosti práve medvede, čiže nový rok nebude asi ten zelenčí. Mali sme tu zelené Vianoce, ale vyzerá to tak, že nový rok ostane červenčie. Čo sa týka viacerých predikcií, alebo teda analytici stále ešte ohlasujú, že tu nie je úplne koniec, že stále sa máme pozerať presne na tie weekly hodnoty, na tie lower low, higher high, alebo teda higher low, higher high, čiže zatiaľ teda na weekly nemáme vytvorený nižší low než ten predchádzajúci, to je skvelá správa, a plus ešte aj oznamujú, že prakticky altcoin sezóna ešte len príde a príde v novom roku, alebo teda očakávajú, že v novom roku zažijeme aj nejakú altcoin sezónu. Ja celkovo nechápem, že stále ľudia rozprávajú o tom, že kedy príde altcoin sezóna. Myslím si, že viacero altcoinov zažilo veľmi nádherné čísla, veľmi slušné čísla, čiže nie každý jeden coin bude stúpať, keďže tých coinov je tu fakt, že veľa. Veľa z nich je vytvorených čisto úplne zbytočne, ale viacero coinov, hej. Aj napríklad Cardano. Cardano hitlo tú 3-dolárovú hodnotu, mám taký pocit. Takisto Phantom all-time high. Eagle takisto all-time high, viac násobný tohto roku, Kusama, Polkadot, Solana, Avalanche, Atom, Kadena, Luna, One, Matic, tieto coiny všetky dosiahli all-time high, čiže len keď sa pozriete na tie prvé dané coiny, myslím si, že my sme tu mali celkom slušnú altcoin sezónu, a preto netreba očakávať už, a ja som zase celkovo rád, že máme tu takýto market, kedy nemáme už až taký šialený run, ako bol v roku 2017, a to aj značí tú vyspelosť, alebo postupnú vyspelosť marketu, že tu nemáme nejaké psychopatické hodnoty, kedy tí najväčší lídri, tí, ktorí majú veľký market cap, nebudú strieľať tisícky percent v priebehu týždňa. To je dobrá správa. Z dlhodobého investičného hľadiska je to dobrá správa. Chcete mať trošku volatilnejší coin, ale nechcete mať nejaký pump and dump. Určite pump and dumpy nie sú najvýhodnejšie držať v portfóliu. Čiže myslím si, že altcoin sezóna tu stále ešte bola. Po prelomení, alebo teda keď Bitcoin sa dostane do bear marketu, tým pádom kompletne každý jeden altcoin zažije ďalšie a postupné vyklesávanie, a tým pádom aj skončí altcoin sezóna, aj keď si myslím, že tú altcoin sezónu sme tu mali úplne vynikajúcu. Čo sa týka Bitcoinu, tak Bitcoin zažíva v roku 2020 nárast, a to nie len nárast, čo sa týka svojho hashrate, čiže stále tu máme viacero spoločností, ktoré investujú obrovské peniaze do mining hardwareu. Hashrate sa nám spamätal po tom šialenstve, ktoré sme tu zažili tohto roku ohľadom Číny, čiže takisto aj investície rôznych inštitúcií, tie napredujú a prakticky poskočili a vytvorili nový milestone, kedy v roku 2021 sme skočili
zarobili až o 140 tisíc bitcoinov, čo sa investícií týka napríklad ako sú ETF-ka, čiže vidno, že tie inštitúcie a celkovo aj to otvorenie sveta voči kryptomenám, napríklad, že sa vytvorilo viacero ETF-iek, či už napríklad v Kanade alebo v Brazílii, ETN-ka, ETP-čka v Európe, čiže viacero takýchto vecí a práve tieto spoločnosti musia nakupovať bitcoin a tu nás si krásne, ale že krásne môžete všimnúť ten chart, kedy sme mali stále, okrem teda október voči júlu bol taký trošičku vo vyklesávaní, ale môžete si všimnúť, že tie peniaze prichádzajú stále do systému, aj keď to možno nie je vidno a to hlavne skrz toho, že prakticky tieto obrovské spoločnosti a tie spoločnosti, ktoré chcú nakupovať či už na svoje ETPčka alebo potrebujú mať nejaký coin nakúpený, aby mohli predávať nejaké svoje shares, napríklad GBDCčko to takto má, tak oni nebudú nakupovať na markete a neodrazí sa to na cene marketu až postupne, keď začnú vyhlasovať, že koľko kto čo nakúpil, tak proste tých bitcoinov bude stále menej a menej a menej v obehu a až retail spustí nejaké také bláznovstvo a šialenstvo a retail tohto roku mal šancu. Prvýkrát, keď sme vystúpali na začiatku roku na 60 tisíc dolárov, bolo to vidno aj na Google Trende, kedy Google Trend začal stúpať nádherne a následne, keď sa to zosypalo vďaka Tesle a vďaka Číne, tak prakticky ten retail odišiel a neprišiel tu taký ďalší druhý hype, čo sa Bitcoinu týka. Čiže dúfajme, že to teda príde v roku 2022. Po väčšine to prichádza ku koncu roka. Hej, tento koniec roka sme mali celkovo dosť úspešný, aj keď tento december nám trošičku zasiahol do toho zeleného obdobia, ktorý sme tu mali prakticky posledný štvrtý kvartál. Ale mám taký pocit, že aj tak ho končíme pozitívne. Čo sa týka inštitúcie stále kupujú dip. Bolo to vidno aj na včerajších správach, o ktorých som informoval, že MicroStrategy tí nakúpili kopec coinov, viacero spoločností a inštitúcií proste má stále záujem o Bitcoin a o kryptomeny ako také. Vidno to aj napríklad na Bitcoin ETF, je to také najpopulárnejšie americké ETF, futures ETF, kedy môžete si všimnúť, že stále raste, čiže to znamená, že inštitúcie tu na predsa len investujú do Bitcoinu, čiže nezáleží na tom, že na akej cene je Bitcoin, prakticky toto sú poväčšine dlhodobejšie investície a celkovo práve keď máme takéto obrovské prepady, tak viacero spoločností nás tom podporí. Ktoré spoločnosti? Napríklad to sú určite MicroStrategy a tu je celkovo veľmi pekný článok, že koľko rôzne spoločnosti zainvestovali do Bitcoinu alebo teda spoločnosti a krajiny, čiže môžete si všimnúť, že zatiaľ teda to celkovo začína napredovať, kedy kategória ETF vstúpla na 809 tisíc Bitcoinov, všetky ETF-ka globálne držia krajiny 263 tisíc Bitcoinov, čo som bol celkovo prekvapený, tak Bulharsko je najväčšou krajinou, alebo teda krajinou, ktorá má najviac Bitcoinov, druhou na svete je práve Ukrajina, tá drží 46 tisíc coinov a potom tu máme ešte ďalšie krajiny, ktoré držia bitcoiny, najpopulárnejšími asi teda El Salvador, potom máme tu publicly traded companies, čiže tí vlastnia 244 tisíc bitcoinov a z toho vyššie polovičku vlastní práve MicroStrategy a potom tu máme rôzne privátne spoločnosti, ktoré majú zhruba pod správou alebo teda v držaní 174 tisíc bitcoinov. Celkovo 1,5 milióna bitcoinov je práve v týchto nie retailerov, čiže nedržia to retailery práve na rukách, čiže to zatiaľ teda z toho celkového počtu 21 miliónov coinov, ktoré by mali byť teda vyťažené, čo sa týka bitcoinu, tak je to zhruba nejaký koláčik, 7,1% koláčik. Myslím si, že toto bude napredovať celkovo vo viacerých správach a postoch som informoval o tom, že viacero známych a populárnych investorov si myslí, že ten market cap bude len a len napredovať. Každý ešte čaká stále na spotové Bitcoin ETF-ka v Amerike, stále viac spoločností prichádza aj do iných krajín, nie všetci sú zameraní práve na Ameriku, ale máme tu celkovo aj push, čo sa Indie týka, Afriky týka, a azijských krajín a takisto aj Latinská Amerika, čiže tam všade napreduje Bitcoin a tam sú takisto zo pár bohatých
tých ľudí, ktorí sa pozerajú práve na investovanie do Bitcoinu. Čiže myslím si, že budeme mať taký pekné schodíky smerom hore, čo sa market capu týka. Možno nám príde nejaké blbé obdobie, ale myslím si, že z dlhodobého hľadiska sa nemusíme vôbec báť, čo sa týka investície do kryptomien, aspoň do tých lepších kryptomien. Ďalej tu máme takisto ďalšie dáta, prichádzajú z Coinbase, kedy Coinbase používatelia sú hladní po coinoch, čo sa teraz toho daného prepadu týka, keďže vystúpilo, alebo teda vybralo sa z Coinbase za 30. decembra, konkrétne včera, sa tam vybralo vyše 10 000 bitcoinov, odišlo práve z Coinbase, čiže to je ďalšia známka toho, že aj niektorí retailery proste si uvedomujú to, že sme na takýchto nižších hodnotách a proste buy the dip, stále ešte funguje ten buy the dip a stále veľa ľudí nakupuje, ak teda majú ešte za niečo. Takisto je pozitívne vidieť aj ten obrovský nárast, čo sa týka adopcie, a to nie len čo sa ATM mašiniek týka, ale celkovo vidíme tú adopciu globálne vo svete, aj celkovo to poľavovanie, čo sa týka rôznych regulácií v krajinách. Už sa na krypto málo kto tak pozerá, že potrebujeme to totálne zbanovať, keďže ten ban nevedie vôbec k ničomu. Hej, oskúšala si to Čína. Čína našla spôsob, ako aspoň spôsobiť problém kryptomenám, ale vôbec ho nezastavila. Vôbec tie kryptomeny nezastavila, čiže len tam skomplikovala dosť možnosť vlastnenia Bitcoinu, alebo teda robiť niečo s kryptomenami ako takými. Ale aj tak, hej, aj tak tí ľudia stále prichádzajú viac správ z Číny, že aj tak je tam stále kopec ľudí, ktorí vlastne Bitcoin, a dokonca, že aj majnujú, čože, hej, tam je brutálny risk majnovať práve v Číne. Palihapitiya, Shamat Palihapitiya, veľmi populárna osobnosť kryptomarketu už a celkovo aj investičná spoločnosť, ten si myslí, že prakticky rôzne altcoinové projekty mu prinesú najlepší profit jeho života v roku 2022, a to konkrétne sa pozerá práve na spoločnosti, ktoré sú zamerané hlavne teda krypto platformy, ktoré sú zamerané práve na konkurenciu Mastercard alebo Visa, čiže práve na tie transakcie. Na tie transakcie má slúžiť aj Casta, ktorá má prísť 5. januára, čiže som zvedavý, že ako to tam celkovo dopadne. On ešte aj tu na v tomto článku poukazuje na to, že Web3 krypto platformy budú tým najväčším lídrom. Celkovo sa pozerá na to, že by sme mali zošortovať, alebo teda pozerať sa viac na kryptoprojekty, ktoré robia transakcie, alebo teda riešia práve transakcie globálne, a pozerá sa na to, že by sme mali zošortovať Visa a Mastercard, keďže sú na svojich úplných topoch a prichádzajú kryptomeny, ktoré menia kompletne svet. Neviem, či by som išiel šortovať Visu a Mastercard. On tam poukazuje aj v tom danom jeho rozhovore, že Amazon prakticky odstránil Visu v Anglicku. Neviem, či je to pravda alebo nie, či je tam ten tá platobná možnosť, alebo nie, možno majú len spoluprácu, väčšiu spoluprácu práve s Mastercard, ale on prakticky rozpráva o tom, že niektoré altcoiny proste totálne odpália jeho profit v roku 2020. Čo sa týka januára, každý čakáme teda na nový rok, alebo teda nový rok príde, a čo môžeme od neho očakávať? Vyzerá to tak, že by sme mali ísť do vyklesávania, ale to neznamená, že budeme proste vyklesávať kompletne celý mesiac. Môže to byť v pohode tak, že budeme mať prvý mesiac bude negatívny a prvý týždeň bude negatívny, a ďalšie 3 týždne proste úplne šialene odštartujeme, odrazíme sa od nejakého dna a budeme putovať na svoje nové all time high, bodaj by to takto bolo. Alex Kruger dal takýto post, že po väčšine tie prvé týždne, alebo teda ten prvý týždeň januári bol stále v posledných 4 rokoch, bol stále pozitívny. Čiže 2018 to bolo 18% progres, 2019 7% progres, 2020 13% a 2021 36% progres. Čiže dúfajme, že história sa bude opakovať a že začneme nový rok a ďalší týždeň len a len s plusovými číslami. Ak by to bolo až tých 36%, bolo by to úplne vynikajúco, ale dúfajme, že sa teda dostaneme aspoň na nejaké plusové hodnoty.
úplne najideálnejšie by to bolo plus 10 a viac percent. Čo si ľudia myslia, alebo čo si vy, komunita, myslíte o tom, že kam sa teda až dostaneme? Máme už nejaké výsledky, čiže včera som dával takéto hlasovanie, 368 ľudí sa zapojilo na hlasovanie na Twitteri s tým, že 50% ľudí, alebo teda 50,5% ľudí si myslí, že ďalší rok, alebo 2020 skončíme medzi hodnotami $50,000 až $100,000. Ďalej 37,8% ľudí medzi 150 tisíckou až 200 tisíckou, len 7%, 7,1% ľudí si myslí, že skončíme nad 250 tisíckou, alebo teda $250,000 a vyššie, čo sa topu týka, to neznamená, že tam ten Bitcoin musí ostať. A posledne máme tu aj nejakých negatívnejšie naladených ľudí, 4,6% z týchto ľudí si myslí, že pôjdeme, alebo teda budeme pod hodnotou $50,000, čo sa dna týka 43,9% ľudí si myslí, že nepôjdeme nižšie než pod hodnotu $45,000, čiže budeme zatvárať len a len vyššie a že rok 2022 nezavrieme pod hodnotou $45,000. Ďalej 39,1% si myslí, že sa dostaneme na hodnoty alebo niečo okolo tých hodnot $35,000, ale nie nižšie, a 16,9% si myslí, že sa pozrieme ešte pod 25 000, čiže uvidíme, že či to teda bude pravda alebo nie. 537 ľudí zahlasovalo v tomto prieskume, čiže dúfajme, že to, čo je tu na tých topoch, alebo to, kde to vyhralo, kde vyhrali tie najväčšie percentá, tak dúfajme, že to sa stane, keďže by sme neprepadávali po 45 000, aby sme sa držali medzi 50 000 a 100 000 v tom ďalšom roku. Tí, čo ste nezaznamenali post na gala, tak máte posledný deň, aby ste využili tento daný post. Určite si ho prečítate, je to kompletne celý odomknutý post práve na Patreone, alebo viete sa dočítať viac informácií práve na Patreone. Posledné, alebo jedný z tých posledných správ je, že treba si dávať bacha na kryptomarket, keďže tých coinov tu je fakt, že blúd. Na CoinGecku ich je 12 000, tu na v tomto článku popisujú, že celkovo sme tu mali 16 000, alebo celkovo tu máme 16 000 coinov, niektoré zase ešte nemusia byť pridané na market. Len v roku 2021 bolo pridaných 8 000 coinov, tým nechcem naznačiť, že všetky sú nariť, ale myslím si, že obrovské percentá coinov proste tu nemá, alebo teda kryptoprojektov tu nemá vôbec čo robiť a nie je tu vôbec žiadny zmysel. Celkovo sme tu videli len tých meme coinov, hej, ktoré vznikli proste, lebo bol Dogecoin, potom vznikla Shiba a zažila svoje boom a tým pádom vzniklo Floki, neviem aký coin, hej, všetky psy, ktoré poznáme, všetky mená psov, ktoré poznáme, tak prakticky tu máme na to coiny, čiže netreba sa zblázniť v tom novom roku po týchto daných projektoch, treba si fakt, že niekedy je lepšie dať tomu trošička viac času a tak nastúpiť do projektov, než proste investovať do kompletne každého jedného projektu. Čiže dávajte si bacha. Ešte jedna taká posledná správa. Známe dvojičky, alebo títo najznámejší mímery, alebo z ktorých sa stali mímery, kryptomímery, tak jeden z nich zomrel v 72 rokoch. Čiže neviem, že ktorý týpek, hej, akože vyzerajú tak, ako vyzerajú. Tí, čo si myslia, že nejaké mimozemšťania existujú, tak tí, hej, oni sa veľmi nad nich podobajú. Ale teda zomrel v 72 rokoch, čiže aj takéto veci sa dejú. Dobre, toto by bola posledná správa, alebo posledné videjko na dnes. Idem ešte pripravovať ďalšie dve videjka, čiže tie budú pustené aj zajtra. Zatiaľ vám prajem príjemný Silvester, vidíme sa v ďalšom videu a majte pekný Silvester. Čaute.